magazíne z Bukurešti vítame Anu Karolínu Šmidlovú, ktorá nám odhalí svoj tenisový vak a čo v ňom skrýva, takže nech sa páči. Ahojte. No tak ja myslím, nemám nič také špeciálne, čo by nemali iní ľudia. Takže tu klasicky mám rakety. Môžem sa postaviť k tomu. No, takže vždy nosím 4, ale 2 sa mi vypletajú, takže tie mám vypletaču, takže sú tu iba 2. Takže tu tým pádom nemám ani vyplet. Potom mám tenisky, ktoré si potom pezujem. Tenisové. Tak. Klasický švihadlo a expander. To tam asi majú všetci skoro. Nechám to dnu, či budem vyberať? Asi vyberať môžeme. Dobre, takže to mám tu. Potom tu na, keďže dnes hrám zápas, tak tu mám nejaké jonťaky. Fitline. Tiež potom, keď hrám tak neskoro, tak si väčšinou dám ešte taký jak koktail, to je také, aby ma to trošku prebudilo. Potom tu mám sluchatka, mobil, klasický. Asi pred zápasom. No, niečo počúvam, aha. Mám tu potom moje tenisky bežecké, obľúbené. Gripy. Náhradné šaty, a ktoré si keď tak prezlečím, som brala 500 alebo tak, alebo som si tieto zašpinila, alebo ja neviem. No potom tu mám šaty na prezlečenie, tak, vodu, limonádu. Potom keďže tu je horúco, tak tu mám sprej proti slnku. To mám rada, že to je sprej a nie krém, lebo to mám radšej, že nie som z toho celá mastná. Potom potítka, ktoré si potom dám, a čelenky. No, bez toho by som asi nehrala zápas, takže tu mám čelenky a potítka. Nejakú kozmetiku, klasický krém, make-up a tak. Mám niečo, keby som bola ešte hladná, keď mám tak neskoro. Máš so sebou aj nejaký talizman tenisový počas zápasov, alebo niečo, čo ti pomáha? No, Prináša momentálne šťastie? nepomáha nič, ale no to som dostala od babky takého malého sloníka, tak to je celkom nové, tak to možno ešte pomôže. Takže to. No, tu mám potom také sponky na vlasy a také všeličo, blbosti, neporiadok a náhradné tlmiče, keby mi nejaký odletel. A to už tak bude všetko. Potom tu mám ešte také, že keď sa nudím, tak nejaký časopis, slnečné okuliare, ktoré väčšinou dlho nevydržia. Tak hádžem. A tak ja neviem. Môžete sa ešte spýtať, keď tak, ale ja myslím, že to je tak asi všetko, čo tu nosím. Nás by ešte tie šaty zaujímali, mnohé tenistky majú s nimi problémy. Ty si spokojná? Tak tiež ešte nie som rozhodnutá, že v nich budem hrať, ale 100%, ale no, tak sú také ľahké, keď je takto teplo, tak sú také praktické, no. Trošku lietajú, tak ja som si to takto dá taký jak pásik, aby mi tak až nelietali, ale akože ja som s nimi nemala nejaký problém, mne sa celkom páčia. Tie modely potom nové až na tú americkú sériu, že až Cincinnati. No, na olympiádu, ale ešte mi nedošli trička, takže, a to som celkom zvedala, lebo to by sme mali mať tam ten slovenský znak, tak to som zvedala, že či mi pošlo, že jak to bude. A to sa teším, to by mali poslať do mňa, už mám, a potom do Ameriky. A hráte teda s Dominikou štvorhru? Asi áno, no. Dávate si aj nejaký ešte turnaj predtým, alebo už vám to asi nevidí? Nie, už asi nie. Dobre, tak ďakujeme pekne a držíme palce dnešnou prvou. Ďakujem.